Galatrade Drift Challenge, prvá ostrá jazda, boj o 3. miesto. Je to, dámy, odštartované. Ivan Vlček, Timo Štikár. Ivan zrýchluje a opäť sa ide lepiť. Poďme, poďme. Kľúčka na kľúčke, svetlo na svetle. To je ono, krása. Veľmi dobrá jazda. Tak toto bolo neskutočné. Štartové číslo 1 vyhráva v pomere 6-4. Nádherná skutočná jazda v jeho podaní. Čiže Ivan Vlček 6-4. Po 3. miesto a druhá ostrá jazda v týchto chvíľach, priatelia. Ešte stále to nie je predtým a stratené. V tejto chvíli bude musieť naháňať Ivana Vlčeka. Je odstartované. Druhá ostrá battle. Ivan Vlček, Timo Štikár. To je ono. Pol metra medzi nimi, priatelia, neskutočné. Timo Štikár tlačí Ivana Vlčeka. Odpadávam v tejto chvíli. Buď seba záchovy Timo nechal doma. Tak toto bolo úžasné, priatelia. U Tima Štikára sa vďaka jeho veku ešte nestihol vyvinúť pud seba záchovy a to bolo vidno v tejto chvíli. Táto jazda dopadla 5-5, vďaka čomu Ivan Vlček získava 3. miesto. Timo Štikár miesto číslo 4. Galatrade Drift Challenge. Ivan Vlček, poprosím ťa, aby si došiel k nám. Priatelia, v tejto chvíli to mám, počuli sme už hneď v tejto chvíli mnoho argumentov, že prečo Timo nie a prečo Ivan áno. Môžem vám povedať zdôvodnenie priamo od poroty, že Timo nekopíroval až tak dokonale Ivanovu stopu. Áno, neskutočne sa na neho lepilo aj všetko, ale nebolo to až také kopírovanie ako nastralovanie sa do zákrut. Toto je argumentácia poroty, nie je to z mojej hlavy, je to od poroty. Takže treba to potom už argumentovať s nimi naozaj. Sú tu na to, sú nestranní a toto je Ivan Vlček, 3. miesto. V tejto chvíli, priatelia, boj o miesto číslo 1. Noro Kováčik a Jano Baláš. Tréningová jazda to svojím. Toto je ten tréning, priatelia, toto je boj. Alebo jeden z najlepších v Českej republike, Jano Baláš. Noro Kováčik versus Jan Baláš. V týchto chvíľach sa do priateľa dozvieme. Boj o 1. miesto. Jazda číslo 1. Tomáš, rozpumpuj to teraz, divákov, daj tam nejaké strašné tlaky. Priatelia, súboj Galatrade Drift Challenge, boj o 1. miesto. Verím, že ich budete povzbudzovať, už vyrazili. Noro Kováčik presledovaný Janom Balášom. Toto je ten súboj, na ktorý sme čakali. Neskutočné, Jano Baláš výborne kopíruje Norovú stopu. Naozaj zrkadlovo ide za ním, toto
nádherný boj. Jano Baláš trafil však 2 alebo 3 kužele na svojej ceste. A dokonca na jednom úseku sa mu aj Noro Kováčik čiastočne vzdialil. Priatelia, ostrá jazda číslo 2 o chvíľočku. Výsledok z prvej ostrej ešte stále nevieme. Čakáme stále na verdikt poroty. Priatelia, stále nemáme verdikt poroty. Prvá ostrá jazda, naozaj veľmi vyrovnaná. Jano Baláš krásne kopíroval stopu Nora Kováčika. 5-5, priatelia, v tejto chvíli to došlo. Prvá jazda nerozhodná, 5-5. V týchto chvíľach ideme do ostrej jazdy číslo 2. Noro Kováčik, najlepší, jeden z najlepších slovenských drifterov, ak nie ten prenasledujúc Jana Baláža, jedného z najlepších drifterov Českej republiky. Výborné, priatelia, nastrelené, dobré od prvej zákruty. Noro Kováčik tlačí Jana Baláža. Chcel by, už ho dobehol. Jano Baláš ho dobehol v poslednom úseku, aj keď uhol mal zase Noro dobehol Jana, aj keď Jano mal zase väčší uhol. Nezávidím porodcom túto úlohu. Počkáme. Priatelia, opäť 5-5, čo znamená, že opakujeme celý battle, celý boj o prvé miesto Gala Trail Drift Challenge. Takže ideme na to.